poď. Daj, poď. Ahojte, ľudské, vítajte pri mojom ďalšom videu a toto video bude trošku iné, ako ste zvyknutí, lebo možno už ako viete, mala som celkom odlišnú šibačku ako vy. Na šibačku som dostala toto malé stvorenie. Vyšľahal som ju mopsom. A máte na mňa veľa otázok ohľadom nej, tak idem vám na ne odpovedať. Aj spolu s Dankom. To je strašné, keď máte psa na video, lebo sa nesústredíte na video. No. Ahoj, ja som tu. Aj ona tu je. A mňa zamestnáva dostatočne malá. Takže na Facebooku som vám dala za úlohu opýtať sa na pár otázok, ktoré vás najviac zaujímajú a myslím si, že môžeme ísť na to. Poďme na to. Pripravená? Si pripravená? Počkaj, spýtame sa hlavnej herečky. Si pripravená? Takže začíname. Ježiš, na noc nie. Inak ona hrozne miluje techniku. Dobre, ona sa to furt o chvíľu kúka. povieme. Ona sa... Nechaj si na neskôr, Dano. Takže povieme vám k nej základné informácie. Je to mops. Vážne? Ježiš, to je malé prasa. Je to mops a je to fenka. A volá sa... Volá sa Lily. Vyberali sme asi 4 dní v kúse, to meno úplne sme sa sústredili. Tým menom sme sa nevedeli rozhodnúť pár dní a ja som ľudské 7-krát niečo neschválil a nakoniec som sa úplne rozhodol, že OK, Lily to môže byť. Len bolo hrozne veľa nápadov a nevedeli sme sa rozhodnúť a ja som chcel niečo také netradičné a nechcel som, aby to bolo ľudské meno. Takže pôvodne sa mala volať Blueberry a skrátka toho je Blue. To bola moja taká myšlienočka. Ja som jej najprv vymyslela meno Mia, ale prišlo mi to divné, že mops Mia a znie to jak zmia. Tak nakoniec to bol kompromis a volá sa Lily. Lily Potterová. Lilinka. A myslím si, že môžeme už ísť na otázky. A prvá otázka, ktorá má najviac lajkov je: vyviedla už nejakú neplechu? Aha, myslím, že na tú otázku nemusím odpovedať, lebo ju robí 24/7 non-stop, však teraz ma kúše úplne ona furt, teraz majú tam ne. Keď sú malí, tak oni majú zuby také ihličky, že sú hrozne ostré a furt všetko kúšu, lebo ich to bolí, ako im to rastie, im to nepríjemné, tak ona teraz kúša úplne všetko, ale tak to je tak pri každom šteniati. Našťastie táto má ešte malú papulku, si zoberte, keby som mal nejakého pitbulla. Je to taká akupunktúra, zdarma. Popíš nám, čo sa ti honilo hlavou, když si poprvé uvidela? Honilo sa jej hlavou hlavne to, že či som nebol náhodou sťahovať otca. Lebo sa ma to spýtala asi 3-krát za 5 minút. Lebo moja výhovorka v ten deň, keď som bol zohnať malú pugicu, bola, že som bol sťahovať do celého, ma nič nenapadlo na poslednú chvíľu a vedel som, že bude to znieť aspoň trošku vážne, aby mi nevolala každých 5 minút a nezisťovala, kde som. Čo aj tak mi vypisovala celý deň, kde sakra som, že už ma nechce vidieť a že už nikdy sa nemám vracať. No pointa je taká, že Danko bol k nám pozvaný na rodinný obed o 2:00 a o 12:30 mi píše, že bude meškať 2-3 hodinky a moja mama celý deň chystala obed a keď som jej to oznámila, bola fakt nešťastná a už som myslela, že keď príde k nám, tak ho fakt zabijem, ale nakoniec sa všetko odpustilo. Čakaj, viem, ako ja som do toho išiel s tým. No, najprv mi Danko volal, že mám poslať mamu, aby mu išla otvoriť dvere a nechápala som prečo. By som mal poslať mamu? Ona nechce byť prenknutá ani vyšibaná. Ona sa bála, že bude vyšibaná, ale nakoniec prišiel Danko dnu a videla som veľkú krabicu. Nakoniec prišiel Danko oknom, keď mu nikto nešiel otvoriť, lebo nikto mi nešiel otvoriť, tak našťastie tam bol aj ľudským brácha, ktorý je na strane šibačov. Takže ten mi otvoril a okolo neho som prišiel s veľkou krabicou a divne na mňa kúkal, len som ešte nechcel hovoriť, čo tam iba som mu povedal, chytí kameru, ani on sám do poslednej sekundy nevedel, čo to je. Tak sme natočili reakciu ľudský v chodbe a videjko ste asi videli u mňa. No a keď som uvidela tú krabicu, tak sa mi zdalo dosť zvláštne, prečo náš psík, ktorého máme už dlho, ju tak veľmi čuchá, ako keby tam bolo nejaké jedlo alebo niečo živé. A keď som to otvorila a uvidela som tam toto malé stvorenie, bolo tam jedlo! To je neopísateľný pocit, to keby ste chceli celý život niečo a zrazu to máte pred sebou a niekto vám povie, že je to vaše. Orgazmus. Takže bolo to... Tak každý má niečo iné. Takže bolo to úplne super a fakt každému by som dopriala, ktorý má nejaký sen, aby sa mu splnil, aby zažil to, čo som ja zažila. Tak ľudská, ešte aj YouTubeový channel si založila, že Luci Pug. Áno. A všetko okolo Puga. Tak teraz sa to konečne naplnilo. Tak bol to môj celoživotný sen, už úplne od detstva sa mi páčilo to plemeno a už aj na základnej ma volali Luci Pug a tak. Potom som prišla na strednú a stále to bol môj sen, len doma mi ho nechceli dovoliť, pretože už sme mali 2 psíkov. Ale teraz ju milujú. Aké to je, keď kúšeš ľudí do ruky, tak teraz už vieš.
Vidíš. No je ti to pohodlné? No, už sa poučila. Takže som vlastne už kompletný Lucipuk. Predtým som bola iba Luci a teraz som už... Takže 50% kanálu prepisuješ na psíka? Áno. Áno. Je náročná na výchovu. No toto obdobie je, myslím si, že také, že musím ju vychovať čo najviac. No ako náročné to je v tom, že tých psíkov treba dávať cikať fakt každú chvíľku a ich chcete naučiť. Čiže každých 10 minút a keď ste v bytovke, ako sme teraz, je to mierne náročnejšie, tak to spravíme tak, že dáme na balkón krabicu, ktorá bude vyslaná novinami, ale keď ste v rodinnom dome, iba otvoríte záhradku, vyniesiete ho na trávnik a dáte jej tak jasne najavo, že proste tam má cikať a tak sa naučí cikať vonku, tak ale táto chápe veľmi rýchle. Na to, aká je malá, tak fakt sa učí rýchle, už reaguje na meno, na povely, keď na ňu skriknem, že to nemá robiť, tak prestane. Možno to je tým, že sa zlakne, že skriknem, ale správna výchova. Už vie ako tak si sadnúť, zostať, ísť v nohe a... To je iba v tvojich predstavách, ne? Nie. Jak to vie takáto malá? No vie, lebo som jej za to dávala pamosky, keď sme sa to učili, takže bola zapredaná. Teraz je to veľmi náročné, hlavne prvé dni som vôbec nespala, lebo celú noc plakala, chýbala jej mama, bolo to iné prostredie, ja som bola nový človek, takže bolo to fakt ťažké tá prvá noc. Mama! A teraz už prespí skoro celú noc, občas sa zobudí, ale to viem, že ju musím ísť dať von cikať, aby sa mi nepocikala v izbe. Je. A už si na nás aj zvykla, čo je úplne super, predtým sa nás dosť bála. Chcela by si s ňou chodiť na výstavy alebo súťaže? No my ju asi nebudeme brávať moc na výstavy, to Maggie sme brávali a vyhrala aj pár titulov kvôli tomu, že sme chceli, aby mala niekedy šteniatka, čo mala, takže to bolo super, ale keďže s touto neplánujeme žiadnu nejakú chovnú stajnicu ani nič také, tak netreba sa preháňať, akože zabije to hrozne veľa času, psík je v strese, podľa toho aká je povaha. Niektorí si to dokonca vychutnávajú, netvrdím, že nie, ale myslím si, že z tohto bude domáce lenivé prasco. Ja ju budem dosť obdivovať a pre mňa bude aj tak najkrajšia. Ona bude vystavená celý čas celému svetu takto cez video. Hej, no. OK. Koľko rokov si chcela mať psíka? Koľko máš rokov? Budem mať 21. Takže chcela ho už 22 rokov. Takže chcela som ho 21 rokov. Ešte keď bola vo vajci, tak túžila potom mať malého mopslíka. Fakt, akože toto je extrémny prípad, to je chorobný prípad mopsolídy. No asi tak od 7. ročníka to už začínalo byť také, že veľmi ho chcem. Ale tak vždy sa mi páčil, ale dajme tomu, že od 7. ročníka na základnej, čo som mohla mať, ježiš, koľko má vtedy človek rokov? Trepnem debilinu. 12? Asi tak 12? Áno. Dajme tomu. Takže asi ju chcem 9 rokov. Aká je stará, tak zajtra bude mať, teda čo je dneska útorok? Zajtra bude mať! Tak dneska má presne 9 týždňov. To je aká sranda, že keď ešte tak mladá, že si zisťujete, aký je deň, aby ste povedali jej vek. No, má 9 týždňov a rastie dosť rýchlo. Strašne. My sme boli teraz pár dní preč na východe odcestovaní a keď sme sa vrátili, tak bola už úplne iná aj povahovo. Sebeistá divoka, už behala cez celý byt, proste au! Posunula si sa ďalej psychicky moja. Koho má radšej, teba alebo Danka? No podľa toho na čo? Ľudskú má rada na krmenie a mňa na všetko ostatné. Ale nie, tak ja som s ňou častejšie, ale teraz ona ho zbadala po pár dňoch a tak ho vypusinkovala od hlavy až po pety. Rozmýšľal si, že aký výraz dáš, aby to neznelo blbo, ale vylízala mi celý ksicht. Úplne autoumývačka, tak to sa museli ísť umyť, lebo majú na jazyku blbosti, keď papajú blbosti. Nie papa blbosti, papa iba to najlepšie. Zo zeme papa hovadinu. Sviečkovú. A líže. Ale nie. Kto je meno vymyslel? Všetky mená som v podstate doteraz, okrem toho, čo najdlhšie sa udržalo u ľudsky, to bolo Mia. Tak potom som hádzal argumenty za sebou, že toto chcem, toto a ľudská iba, že Hlavne moje favorite Blueberry bolo zamietnuté. Akože mne sa páči Blueberry, ale neviem si predstaviť, že by som mu volala Blue, poď sem, hej. Ale inak je to veľmi pekné meno. Blue. A Lily chcela aj moja mamina, aj moja sestra, všetci doma, tak sme si povedali, že bude to Lily. A je to super, lebo už na to reaguje. By the way, toto meno som mal odložené, že keby som mal niekedy dceru alebo tak, ale keď... Dceru? Áno, mne sa to meno veľmi páči, je to ľudské meno hlavne. Tak som to mal odložené, že keby som mal niekedy dceru, ale keď som si povedal, že už deti nebude mať, tak som povedal, že to môže byť na ľudského mopsika. A teraz sme odpovedali na vaše otázky, kedy budeme mať deti. Si robíš srandu. To bol joke, stále to je super meno, ale rozhodol som sa ho zapožičať tejto malej hovadine. Lebo to je naše malé dieťa, tak moje dieťa.
Nie je to moje dieťa, ale som jej maminou. A nie je to moje dieťa. Ale... A som jej super kamoš, som strico Dano. Takže nie si Daňo. otcom, hej, dobré. Nájdeme otecka, neboj sa, nájdeme otecka. Nie. Striedava opatera. Býva u Ľudsky alebo u Goga? No, ja tu nemôžem mať psíkov v tomto byte, takže ona tu je iba občas na krátke návštevy, keď ideme natočiť videjko, keď sme spolu s Ľudskou alebo tak. Ale inak býva u Ľudsky a budem za ňou chodiť na návštevy aj tam. Ale inak bude aj tu, aj tam. A hlavným dôvodom je to, že ja bývam v rodinnom dome, čo je pre ňu úplne ideálne, má tam záhradu, môže sa tam ísť vybehať a tak sa aj najlepšie naučí na to cikanie vonku. To, že sme hovorili na začiatku. Ako reagovali tvoji rodičia na psika? No, mamina mi vždy zakazovala psika, lebo už máme jedného a to stačí. Ale keď ju zbadala, tak hneď si ju zamilovala. Rozstavila sa úplne, toto je viete čo najsilnejší laser? Malé šteniatko, ukážete ho rodičom a... Ak vyslovene sú nejakí hejteri psov, tak takýto pohľad by neznesol žiadny rodič. A teraz ju strážila pár dní a hovorí, že to je jej pes. Takže tak sa to preklopilo. A môj otec o tom nevedel asi 2 dni. Až neprišiel do mojej izby a ju tam uvidel. A strašne sa mu páčila a hovoril, že by najradšej bol, kebyže takáto ostane, ale tak on mal vždy rád mopsíkov, takže úplne super to dopadlo. Je taká odrodá mopsa, že sú vlastne takí do ruky. Teacup mops. Čo znamená vlastne čajová šálka a tu sú takí, čo zostanú celý život maličký. Keby ste chceli, čo predpokladám, že budete chcieť s touto čiernou tvárou viacej videí, tak to ľudsky napíšte do komentárov. A napadlo ma, že by sa s ňou dalo spraviť nejaké psie úlohy alebo také blbosti, proste také aktívnejšie video. Určite keď narastie, tak urobím s ňou nejaké ďalšie video, aby ste videli progres, ako rastie, ako sa mení. Ja si vás pozvem ako hostia do talk show. To ti veľa povie. A to bolo už na dnes všetko, takže ak sa vám toto videjko a ak sa vám Lili páči, tak dajte určite like. A Ak sa vám Lili páči, dajte like. Takže každý dá like. A my sa na vás tešíme opäť na budúce. OK. Majte sa krásne a ahojte! A skladejte básne. Vaša.